Nezabúdajte, stále máme sprísnený režim, takže nie, že budete púšťať ľudí len tak. Za pekný úsmev, rozumiete? Neboj sa, sme nekompromisní, prehľadávame úplne každého. Šimonko, ono to teraz nie je vidno, ale o chvíľu tu bude zapcha, kolona a potom sa ľudia sťažujú. No tak to chvíľu strpíme. A keď budeme mať dobrý úlovok, tak sa vrátime do bežného režimu. Cítim v kostiach, že to príde rýchlo. To je moje auto. Boh už mi nepovedal, že pôjde na Ukrajinu. Bol iba u Chrabrenkovcov pre kuláče od Polinky. Aha. Ide o blíž prst. Už mi ťaču slinky. Tak, teraz sledujte. Ahojte. Vystúpte si, pán vodič. Čo? Dobre. Toto vozidlo sme mali hlásené ako kradnuté. Šimon, ale veď sám si mi dával kľúče. Tieto výmysly si nechajte na oficiálny výsluh, dobre? Čo? A ruky na kapotu. Šimon, čo? Žartujem. Pekne, to bolo absolútne nevhodné. Ale vtipné, nie? Veľmi. Prečo si nepovedal, že pôjdeš do druhého štátu? No tak nenapadlo mi to, ja beriem Berezný ako súčasť Krivého, takže... Okay. Otec Bohuš, a nenašiel by sa jeden koláčik na zvyš? Jasné, že hej. No, tak. No, ale vlastne to sú koláče na dobročinnú akciu pre Erguša, tak... Tak dám si a potom prispäť do zbierky. Dobre, dobre. Ja nemám peňaženku. To máš potom ibrať. No, toto nie je obliž prst. Sú obyčajné keksy z obchodu. Obliž prsty, Polinke, zhoreli, tak toto je plán B. Dobre, no tak dám si. Keď som čakal krémik a šľahačku. No. Tak ja si nedám, ale prispäť, nech sa páči. Ó, toto je veľmi ušľachtilé. Tak vďaka, otče. Dobre, tak, majte sa. Drahoško, otváraj rampu. Áno. Počkajte, otče. Čo sa stalo? Nie je tak rýchlo. Čo je? Sme v špeciálnom režime, prehľadávame úplne každé auto. Tuto šéf nariadil. Dobre, Drahoš, nemusím byť takýto zodpovedný. Dobre, spravíme malú výnimku. Dobre. Tak s pánom Bohom. Púšťaj ho. To čo, podarilo sa? Áno, Ivo? Nazdar, Kováč. No, kde si? Tak niečo ťa tu čaká. To ma čaká kde? Čo, halo? Dobre, máš tu dve prekvapenia. Dva darčeky previazané červenou stužkou. Ja viem, že nemáš narodeniny, ale obdarovávať sa treba po celý rok, nie? Dobre, prosím ťa, Julo, povedz mi, o čo ide. Dobre, počúvaj. Máme dvoch pašerákov. Emila a Ženiu. Chytili sme ich pri čine. Čo? Dobre, idem tam. Drahoš, dvihni rampu. Poďme na políciu, prosím ťa. No, áno, čo? Julo chytil nejakých pašerákov. Ej! No, poďme. Aha. Počula si, že oni chytili dajakých pašerákov. Čo budeme robiť? Mikinko, dobre, neprepadajme hysterii, dobre? Všetko bude v poriadku, obídeme to cez Nemecké, dobre? Tak, rýchlo kam.